Jiná cesta nie je. Musíme sa prerúbať touto smršťou. Emik sa hraje na Bear Greena. Kameňou môže spasiť svet. Najprv ten kameň použiješ ako sekeru. A potom ho môžeš kľudne uvariť a zjesť. Pozor, môže ti to zachrániť život. Všetky kamene sú jedlé. A tak si zasmievame. Do rána jedlá chvíľa, prerúbeš ma moja milá. Tak, tak. Lapí, že hore. Jo, skoro som zjeba. Ide pálič. Uľa, ako ho nevidno. Ale čus ho, čus. To je ono, to je ono! Duju, duju! Opáľa, skoro me prešol do piči. Káľani, káľani. Čo chcete do piči?